tu sa k ním dostaneme, ale pozor, pretože ihľany sú už pripravené na štart. Pozor! No a práve odštartovali do svojho súťažného pokusu. Krásny košik išiel na istotku, ale do kade sme sa nevedeli trafiť. Šegy, ak si takde poblízku, poď mi spraviť s mojím telefónom to, čo si spravil včera. Rozbil mi displej. Ja mám dnes nový a môžu mi ho rozbiť tiež.